Ahojte, cestovatelia. Dnes vás vezmem do jedného z najlepších hotelov v Ljubljane. Radisson Blu Plaza Hotel. Luxus, pohodlie a špičkové služby na jednom mieste. Hneď pri vstupe vás privíta elegantný dizajn a profesionálny personál, ktorý sa postará o bezproblémový check-in. Hotel ponúka aj konferenčné priestory pre firemné stretnutia, elegantný lobby bar a mnoho ďalších možností pre váš pohodlný pobyt. Vstupujeme do priestrannej izby, ktorá okamžite zaujme svojou eleganciou a útulnosťou. Dizajn je premyslený do najmenších detailov s cieľom vytvoriť dokonalé miesto na relax a odpočinok. Béžové tóny, ktoré dominujú interiéru, pôsobia upokojujúco a vytvárajú pocit harmónie. Pohľad padne na veľkú, pohodlnú posteľ s mäkkými vankúšmi a kvalitnou posteľnou bielizňou, ktorá sľubuje pokojný spánok. Vedľa postele sú umiestnené nočné stolíky s elegantnými lampami, ktoré dotvárajú intímnu atmosféru. Na stene oproti posteli visí moderný televízor s plochou obrazovkou. Závesy v jemných odtieňoch béžovej farby umožňujú regulovať množstvo svetla a zabezpečiť súkromie. Celkový dojem z izby je luxusný a zároveň útulný, ideálny pre náročných cestovateľov, ktorí hľadajú komfort a štýl. Coffee Corner obsahuje rýchlovarnú kanvicu, čaje, kávu a cukor s logom hotela. Minibar je veľmi dobre vybavený. Nájdete tu alkoholické nápoje, pivo, víno, ale aj vodu. Žehliaca doska. Veľký trezor. Čistiaci set. Žehlička. Kúpeľňa pôsobí hneď na prvý dojem veľmi čisto. Dominantou je umývadlo s bielou, lesklou povrchovou úpravou, ktoré je osadené na doske s tmavým, mramorovým vzorom. Batéria má moderný dizajn s lesklým, chrómovým povrchom. Nad umývadlom sa nachádza veľké zrkadlo, ktoré opticky zväčšuje priestor. Veľké okná prepúšťajú do izby dostatok prirodzeného svetla a ponúkajú nádherný výhľad na panorámu mesta. Osvetlenie hotela sa zameriava na zvýraznenie moderných architektonických prvkov. Jemné a sofistikované osvetlenie vytvára luxusnú atmosféru, ktorá pozýva hostí dovnútra. Svetlá sú navrhnuté tak, aby vytvárali teplý a prívetivý dojem, čím sa hotel stáva oázou pokoja v rušnom meste.
Vzhľadom na svoju výšku a výrazné osvetlenie je hotel viditeľný z diaľky. Hotel Radisson Blu Plaza Ljubljana je súčasťou administratívneho, nákupného a zábavného centra BTC City v Ljubljane. Súčasťou centra je aj Aquapark Atlantis, bowlingové dráhy, krytá motokárová dráha a tenisové kurty. Nájdete tu aj multiplex, divadlo a viac ako 400 rôznych obchodov. A teraz niečo, čo jednoducho musíte zažiť. Fantastické raňajky. Raňajky v Radisson Blu Plaza sú skutočným zážitkom. Či už máte radi sladké, slané, zdravé alebo síte jedlá, tu si prídete na svoje. Domáce pečivo, čerstvé ovocie, teplé jedlá, výber syrov a lahodná káva, raj pre gurmánov. Ak chcete začať deň aktívne alebo si zacvičiť po náročnom dni, toto miesto je pre vás.
Ak hľadáte dokonalú kombináciu luxusu, pohodlia a skvelých služieb, Radisson Blu Plaza Hotel Ljubljana je určite správna voľba. Dajte nám vedieť do komentárov, či by ste sa tu ubytovali. A nezabudnite dať like a odber. Vidíme sa na budúce.